Ale krásna motorka, takto to má vyzerať poriadny benzínový stroj. Poďme kúpiť ten olej. Tá brzda na tých riditkách, to je, na tých elektrikách, to je, to nestojí za nič. Zdravičko. Dobrý deň. Máte olej do môjho kladiva? Jasné, že máme. Ideme si nakúpiť tie batérie. Také krásne oleje, čo si vybereme. Toto vyzerá dobre. Dobrý deň. Máte tu batérie? Došla mi šťava. What? Čo je toto? Čo si dovolujete? Čo pozeráte? Na motorke? Čo, to je motorka? Chodí do predajne? Ja si to môžem dovoliť. Hej. Nesmrdím, jak vy. OK. Tak ja spádam. Poďte si dodať ten olej radšej do motorky. OK. Páne, zdravičko. Zasa vám vybila motorka. Dneska áno. Už tretí krát. Áno, v kuse sa mi to vybíja. Ešte to není také dobré. Veľa jazdíte, čo? Áno, veľa jazdím. Tak poďte pre náhradné batérie. Tuto sú, nech sa páči. Ďakujem. Jej, super. Konečne môžem ísť jazdiť. Zoberieme všetko, škoda, že to nemajú viacej. Šťavička moja. Hurá, ideme zaplatiť. Super nakúpené, majte sa. Čo je toto? To sú batérie? Do motorky? Dáme výzvu? Ideme si zajazdiť? Ukážeme, že ktorá motorka je lepšia? Ukážem vám to. Ukážem vám to. Benzínové enduro alebo elektrické? A vlastne to není ani enduro. Ideme na to? Ideme na to. Dáme dobre, si tak výzvu. Poďme na to. Poďme to porovnať. Víta vás Redneck Rides. Nachádzame sa v priestoroch Stavartikel, Stavebnín, Bernulákové. Dneska sme si pre vás pripravili výnimočnú recenziu, porovnanie neporovnateľného elektrického a benzínového endura. Martin má Suron Ultraby, ktoré má aké parametre? 12 kW, 92 kW to má stroj, jak sa patrí, úplný. Ja mám Betu 430 RR, nejakých 45 koní, brak. Motocrossové kolesa, teda duše som si tam dal Starcross 5, ty tam máš tie Dunlopy. MX-33. Klasické enduro proste s motocrossovými kolesami. No. Štandard úplný, no. Čo kúpiť v obchode. Prečo sme sa rozhodli to porovnať? Lebo jazdíme enduro asi 3 roky, teda alias vozíme sa tu po poli a do toho chodíme nejaké lokálne výjazdy, štrkové a trápime sa. Snažíme sa niekde jazdiť. No, proste klasika, jazdí. Motorka vyletáva z rúk, alebo neviem, proste ideme motokro, že preletíme lavicu a dorazím. Tešíme sa z toho, ale to je podstatné. Som bol nadržaný a kúpil som si Ultraby, lebo som proste videl novú vec, tak musím to samozrejme mať, jak vždy všetko. Klik, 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 objednať. Takže som si kúpil Ultraby a celkom ma to chytilo. Prvé 3 týždne som sa na tom furt vozil, potom to bolo už trošku menej, ale však ako každá vec. A Martin, ty si za zažratý benzíňák. Ja som zažratý benzíňák a robil som si z toho srandičky. Ale keďže ma situácia presvedčila o tom, že som už ma toto nebavilo sa tu honkať po poliach a v kuse po tom istom, tak som sa rozhodol, že si kúpim Ultraby a budem jazdiť aj inde ako na dvoch miestach stále. Takže máme v podstate dve Ultraby, ale momentálnu recenziu ideme porovnávať, lebo ja mám aj tú Betu, ty máš tvoje Ultraby asi 3 týždňa alebo 4. Áno. Takže dnešnú recenziu sme rozdelili na také tri hlavné kapitoly. Najskôr sa pozrieme na také naháňanie sa po rôznych singláčoch alebo po nejakých hopoch, také motokrosovejšie, aj keď bez skokov. Tam bude vidno ten výkon a tieto rozdiely. V druhej kapitole skôr nejaké výjazdy, vyhrábavanie sa zo štrku, rôzne zachraňovanie pádov a na konci si pozrieme nejaké statickejšie, pomalšie veci, nejaké prechádzanie cez drevo, cez palety a takéto hlúposti. Či má zmysel motorka bez prevodovky a bez spojky, alebo je to úplná blbosť, čo sa týka dojazdu, koľko to vydrží, či stačí ten výkon, alebo nie, a tak ďalej. To si všetko povieme o videu. Jo, takže poďme na to. Jo. Ideme ho troška nasrať, naložiť na obečku. Začíname pohľadom na teba, jak ideš na Ultraby, jak sa tam trápiš trošku. Tuto si samozrejme nadšený, ale... To som si vyskal, fajnovo. Tlmiče som skúšal. Plný plyn, 12 kW si z toho tlačil, tuto ja idem na bete, samozrejme plné bomby, bez problémov. Na štvortakte, ktorý si priade na trojke. Tuto sa ma snaží dobehnúť, ale to som, náschval som mal odstup, aby si neprašil na mňa, lebo som mal cyklohelmu. Ešte, že má veľa výhovoriek.
To je viditeľne na týchto rýchlych rovinkách, tá beta so svojím podvozkom a s tým väčším výkonom, tak je podľa mňa má navrh. To je vidno, že túto som ti zdrhal jak nič, vidíš to, že si proste držal plný. Ešte si to naschvál zblížil tú kameru, aby to akože vyzeralo, že sa približuješ. Áno, aby som išiel rýchlejšie. No. Toto je vidieť troška, že má nastavený zle podvozok. Nemám zle nastavený podvozok, len asi dobre nemám polohovanie tela. No. Ale však ako amatér to stačí. A tuto. Aha, tu ešte stále ideme bomby. Odpustí viac tá beta na týchto hopoch. Určite áno. Keď máte horšie plovanie tela. No ale tu sa dostávame pomaly do lesika, ktorý sa zužuje. A tu ma dobehneš a už keby si prvý, tak ma strátiš asi. Tuto má ultraby vyslovene menší wheelbase. Nemusí človek pracovať so spojkou, s prevodovkou. Keď sa sústredí na jazdu, tým pádom bude ísť troška rýchlejšie. Aspoň z mojej skúsenosti. No pocitovo, ja keď ja mám tiež ultraby a tu som sa vyslovene trápil na tej bete, že som ledva stlačal spojku, bol som celý unavený. Proste tá motorka 120 kW, musel som ju prehadzovať a nevedel som sa zmestiť medzi tie stromy. Zatiaľ čo ty, mám pocit, že si tam relatívne si oddychoval. Ja som si vypiskoval. Takže ako náhle sa to spomalí všetko, tak má výhodu menšia motorka, či benzínová alebo elektrická, ale tak elektrická ešte má výhodu, že nemá prevodovku a spojku, ja. Takže len plyn. Plyn a robíš telo. Plyn, polohovanie, plyn. Hop. Tuto zase sa to otvorilo trošku, takže zase bomby. Zase išiel na taký úsek, aby mi mohol zdrhnúť. Samozrejme. Ale podarilo som. Ale toto ma najviac baví na tej bete, hej, že ja mám tiež elektriku, ale keď idem na takýto úsek, tak berem určite vždy benzín. To je ako... Tuto sme nadišli na taký blatový úsek, kde som mal troška problém s výkonom a s rozbehmi na tom ultrabičku. Ale zase... som mal menší problém dobrzdovania, keďže na tom blate to dosť šmíka. A... áno, toto je čisto blatový úsek, ťažké hlboké blato, ale tak s motocrossingovami sa to celkom dalo. Keď sme mali nevyjazdenú drážku, tak to bolo v pohode, ale ako náhle sme vyjazdili 5 drážok a v zakrute sa to bolo vyjazdené šiliak tie drážky, tak sa to začalo fakt tak šmíkať, že už som nevedel ani chytiť drážku. Ja som to v podstate vedel viac rozbehnúť, že na trojke som to cez spojku proste rozbehol, len som mal potom problém to dobrzdiť, že proste som tomu dal, udelil, jak sa povie slušne. Udelil tomu kladivu. No len potom v podstate si ma aj tak zakrute dobehol, lebo proste pre bežného človeka, ktorý nejazdí profesionálne, aj tak ten použiteľný výkon není 40 koní, je to menej, takže... Utrabe tým, jak je ľahké, tak pomerne môžete troška možno neskôr dobrzdať zakrut, keď aj ste horšie jazdiť. No prvom rade to tak nerozbehneš a ten motor podľa mňa... Ja si myslím, že aj tie gyroskopické síly všelijaké fyzikálne, že na tom benzíne ten motor je roztočený a ťahá ťa jedným smerom a na tej elektrike ty vlastne nemáš žiadny flywheel, žiadne voľnobežné kolečko, takže tam nemáš, tam ten nič neťahá, proste vypneš plyn a neťahá ťa to do strany. Hej. Že nemáš síce takú stabilitu v rýchlosti, ale zároveň aj ľahšie vieš meniť, proste, ľahšie vieš meniť smer a tak ďalej. No. A tak celkom sme si tu boli podobní. No. Myslím si, že keby na tom viac jazdím, lebo ja som na tej bete nejazdil v podstate rok skoro, lebo tiež som mal ultraby, no pol roka dajme tomu. Tak. No, za mňa toto bola prvá jazda v takýchto podmienkach. Tiež pravda. Takže, asi podobný by som povedal, že sme si tu boli, no relatívne. V tom lese to bolo horšie. Vidíte, jak to krásne šmíka. No, musím dávať dole nohu, snažím sa. Tam som vyletel z drážky, kvôli blatu. Som to moc rozbehol. No a tu ideme priame porovnanie v podstate. A ešte som sa nesnažil, že mohol by som rýchlejšie, ale... Boli sme asi 4 krát to len trénovať, no. Takže hovorím, keby tu jazdíme každý deň, tak je to úplne o niečom inom, ale... No. To sú nejaké... Tu sme dorazili... Ja som nedorazil na bete. Ja som dorazil to biče. Ty si dorazil? Áno. A tak to bol taký menší skok, no. Toto je zasa na štrku, v takom štrku. Trošku cez vodu pekne. No toto je asi najhorší úsek, tento lesík. Toto je taká pomalu rýchla lesná časť a tuto ultraby vyslovene má návrh. Extrémne rýchle, akože chodia s nami rôzni jazdci, aj čo jazdia motocross, aj dvojtakty, čo majú a na to ultraby vyslovene človek preskočí level 2, že ja keď sem zjazdiť s niekým, kto je lepší odo mňa o dosť, tak si zoberiem ultraby, lebo proste viem stíhať viac, ako keby mám benzínovú motorku. Takže na tej benzínovej motorke veľkej sa vytrápim oveľa viac. Tu na schvál si išiel pomalšie, aby som ťa dokázal natočiť, ale skúsenosťami vieme, že tuto napríklad tejto zakrute sa ty otočíš. Veľmi, veľmi ostrá zakruta, dá sa tam úplne ľahko stočiť. To sú nejaké cyklo, skoky. No, toto bolo také. Taký skok. Čo natočiť už. Hej. Zakruta, veľmi dobre sa v tom chodí. Ak je to ľahučké, tak to tu si myslím, že beta drží trošku lepšie, lebo má širšiu gumu. Ultraby má ušiu 100 na 100. Ja si to zatiaľ nemyslím, ale nemáme to úplne oskúšané. Takže to boli rýchle jazdy.
To boli rýchle jazdy. Prechádzame na sekciu enduro výjazdy. Ešte na konci videa potom dáme osobné názory a subjektívne zhodnotíme. Zhodnotíme to ako komplexne, ale teraz poďme sa pozrieť na ďalšiu časť videa, čo sú vlastne výjazdy a zachraňovanie sa vo výjazdoch a tak ďalej. Takže zasa začínaš ty. Toto je najväčšia kolmica gabčíkové. Není to moc vidno na videu, ale hej, že túto... Ja ešte na skalu natočil, ešte som bol k tomu, aby to človek to mohol zastaviť a vidieť to. Tuto ultraby je vyslovene, že už na konci nemá výkon proste. Ledva som to vyšiel. Aj v týchto výjazdoch, to je fakt hlboký piesok, taký štrkopiesok. Pripomeniem, že absolútne není rozbeh, tu je možno 2 metre rozbeh a je to absolútna kolmica v realite. A tuto som presne, keď som jazdil na bete, tak tuto som to vyšiel hneď na prvýkrát, lebo som to vedel roztočiť cez spojku. Cez zotrvačník som to vedel roztočiť a vypeckovať to cez spojku proste hore kopcom. Na ultra by som mal problém. Tu si sa viackrát si to skúšal a tuším si to raz dal. Ja tam nastavím teraz najsenší režim, tak je ten výkon taký utrhaný a ťažko sa mi proste rozbieha z miesta do tej drážky. Strašne je problém, tak je to silné, že problém je to udržať proste v tej koleji a trafiť sa presne do toho výjazdu a preto som to aj ďalej vo videu som to vyšiel. Keď som sa trafil do kola. Tam sa deje to z technického hľadiska, že tým, že nemáš spojku, tak ty vlastne dáš, a tým, že si nevieš meniť ako keby výkon počas jazdy, tak ty vlastne máš nastavený plný výkon, aby si mal proste výkon a jak ho aplikuješ, tak on sa hneď aplikuje zo spodu a tým pádom ťa to nadhodí, tak ho pustíš a zás ho dáš a to je vlastne ten meter, ktorý strátiš rozbehu. Hej, že keď máš spojku, tak si to dáš do spojky a potom sa pekne vystrelíš. Nadávkujete to. Do spojky to jednoducho nadávkujete. A viete si to proste aplikovať cez tú spojku ten výkon, ale to nie, keďže to není žiadna spojka, tak si to neviete nadávkovať. Proste ja tam mám najsilnejší režim, aby som mal hneď vypal. A... Tu sa vieme pozrieť na to, že keď si sa zasekol, tak tým, že máš 90 kg motorku, kde ti neskápe, nemusíš držať spojku a tak ďalej, máš brzdu na ľavej ruke. Je to v podstate ako keby vypnuté tá motorka, je hlavne... Je tak bicykel. Ľahká proste, úplne nič to bolo dať dole proste. Áno, že si to proste prehodíš a... To ešte uvidíme potom ďalej, jak sa to vlastne robí celé. Tu som to konečne vyšiel, to som bol šťastný. To áno. Hop, hop, je to tam, je to tam. Trošku si sa zahrabal. Toto je taká otočka, ona je v realite celkom ťažká. Raz sa to išiel z toho, ja som to išiel skúsiť sedieť teraz. No, tak to sa dá aj v sede, ale hej, a trošku ťaha človeka do strany. To troška, to musí vyrovnovať balancovateľom. Také, no tým, že je to štrk, tak je to také, no. Toto je taký štrkopiesok. Hej. To som sa zahrabal a to človek, keď nemá momentum, tak to hrabe do zeme, miesto aby šiel rovno. Toto je tiež výjazd bez, vlastne zo zakrutý, bez rozbehu, ktorý proste ledva zvídeš, hej? A takisto aj ja. Ja som ho vyšiel, len si mi tu dal taký záber, ktorý som nevyšiel. On to nevyšiel. Ale mal som, 4 krát som to vyšiel, raz som to nevyšiel a ty si to strihal. Takže si tam dal záber, čo som nevyšiel, ale hej, no to je tiež taký ťažší výjazd. Benzín 0, ultraby 1. No jasné, jasné, však, kľudne. Ja mám tiež ultraby, ale... Na takéto výjazdy tá beta sa mi ľúbi tým zvukom a toto je také tak do kríža. Toto má buchol konár, tak by som to samozrejme. Čak áno, keď je buchne konár, pustíš plyn a už potom máš problém to vyzno. Toto je také, že kedysi som sa toho bál, ale teraz prekne si to človek, zrozbehne sa, tam stačí fakt malý rozbeh a ty tiež za mnou. Ja som si myslel, že to nevie, tak som pribrzdil, tak trocha som za to trafil. No, ale akože bez problémov si ma obehol. To som, chytil som to. Krkos, tieto konáre, to je strašné, v lete to bude aké nepríjemné, ne? To som to dobre komentoval. Si to takto otočím pekne. A toto by sa nedalo na benzíne. Aha. Ideme na to, teraz to ideme. Paráda, no. To je ono. No, však našťastie ja som tieto vedel víc, ale ako úprimne vyšiel si toho trochu viac, ako ja už som potom to sa bál. Tie najťažšie veci, čo si chodil, tak ja už proste... Pozrite, teraz to dám na korytnačku. Tak, jak to vieš výsť, no? Pekne sa zahrabeš a proste ťaháš to cez spojku. Aspoň mi to neskapalo, no aspoň som sa s tým vyhral. Teraz si snažil vystrieť chrbát. Tak ne, no tak dozadu, dopredu, aby si zatlačil na zadné koleso napredné technicky, akože čo sa dá robiť, no, v piesku. To tieto zjazdy, to je jedno, či je človek má elektrikový benzín. To keď sa naučí chodiť dole kopcom z bicykla, tak to je najmenej. No a raz jeden to výjazd, no, potrapil sa, ale potom ho vyšiel. Som sa trošku zasekol. Do videa, to je to toto je strašný problém, že ja keď sa takto zaseknem so 120 kg, mne to vlastne skape a mne drží zadné koleso len čisto, že spojka vlastne, teda prevod, že mám hodenú jednotku alebo dvojku a ja keď stlačím spojku, aby som mohol naštartovať, tak mne vlastne sa pustí zadné koleso a stiahne ma to dole. A neviem, proste, ako jasné, keby sa dokážem na druhú stranu motorky dostať a stlačiť zadnú brzdu, to predná brzda, keď je človek takto otočený, nepomáha, musí držať zadnú, hej. No a na tej elektrickej motorke si chytíš zadnú brzdu ľavou rukou,
zapneš oné kľúčik a dáš si len takto plyn a hop, hop, si to prehodíš kam chceš. To, na tom benzíne, no keby tam nie si, akože dal by, samozrejme by som sa zachránil, asi by som ju nejak hodil dole. Musel by si to pustiť dole a ale ako sa otočiť. Rozbilo by sa to zbytočne, no takto si mi pomohol, však jasne, keď sme dvaja, tak sme to už vyšli, len som mal reálne problém, že na tom ultra by sa to dal ľahšie zachrániť. Hej, že ako na tom benzíne človek musí buď vyjsť, alebo neísť. A na tej elektrike mám pocit, že máš viac, môžeš sa zachrániť proste ľahšie, no. Som sa zahrabal. To som troška problém, že som nemal spojku, tak trocha mi to nešlo hore ku tomu. Hej, no, si sa tam ledva rozbehol. To je náš celkom pekne nakladal batérii, že akože motorka vydrží dosť, len keď sa takto zahrábeš do zeme, tak to celkom žere tie percentá, čo? To bolo presne o tom, čo som hovoril s tým režimom. Tu ma to presne vyškoblo, stočilo ma to a nedal som to. Keď mám spojku, pekne, točka, pomaličky spojka a bam, išiel by som. Si kompletne si strátil momentum. No? Teraz som proste, ma to vystrelilo, strátil som momentum a musel som to ísť znova. Ale bola to pri tom úplne ľahká vec, ale stalo sa to. Výhoda je tá, že aj tak si všetko vyšiel. Všetko, čo sme išli, si vyšiel. No. To bol veľmi ťažký, korenistý, veľká drážka tam bola asi taká. Aj, no nie je to tu moc vidno, ale to sme vyšli tak, že raz sme to vyšli asi z 10 krát. Áno, to sme tam presne dali na video. Ale reálne, akože tento kopec, čo s nami chodia chalani jazdiť, je problém víc reálne, že aj my, aj ja to mám problém, že párkrát to vyjdem a takto pre to sa ti stane, že zasekne, že to už není šanca proste na tej elektrike sa aspoň. Áno, akože dá sa, ale zase je tam troška problém, že je tak ľahká, že som že proste človek to musí troška prisadnúť, dať plyn, odsadnúť a musí sa naučiť technicky pracovať. To ako aj na benzíne musíš, keď nemáš nohu na tomto troška nastupačke. Troška tam máš spojku na benzíne a vieš to vyhádzať cez spojku. Ale musíš tiež dávať proste váhu na tú stupačku, nemôžeš to mať bez váhy. Jasne, nemôžeš. Lebo sa zahrabeš, takže to je všetko o technike, ale to sú také ľahšie výjazdy, také naučné by som také povedal. Také pomalšie zas a že trošku aj techniky, že sa spomalíš a tuto je zasa štrk. Toto je štrk, ale takže toto sú ešte tie, no toto je OK, to je zase zmena. Aj tu bude ten tvoj pad. Tuto pozrite, tu sme sa zachránili. Toto je dobrý príklad toho, jak sa na elektrické motorky ľahko zachrániť. Že no. Tým, že je malá, ľahká, nižšia od zeme, tak proste s nej vyskočíš a odhodíš sa preč a jednoducho není to benzín, neodletí ti to nikde cez spojku. Na bete som takto padol na druhej strane kopca, tam je taká druhá sekcia, keď máš myklo zadné koleso, stáčalo ma to do strany a nestihol som toto spraviť, jak som sa zasekol nohou tú motorku, bolo to väčšie, tlstejšie a hodil som presne takú šípku do oných, do stromov som hodil a rozbil som si hlavu, takže. Alebo majú tendenciu tie benzínové motorky, že človek všetko pustí a ono to, jak je tá sila nabitá v tej prevodovke, tak to proste vystrelí a vyletí to 2 metre do vzduchu a tá elektrika. Tu vlastne pustíte plyn a motorka je vypnutá, v sekunde je vypnutá. A takže keď máš vypnutú benzínovú motorku. A celkom slušne si ju vieš zachrániť, hej, skoro jak triálku, že v podstate si ju, no tak aj benzín by si tak poťahal. Áno, akože, ale bolo tam extrémne blato, tak hej. Je tam nižšia váha, proste, tak o tú váhu sa to lepšie tlačí. Aj, toto sú také klasické, pomalé, technické, balančné, to je celkom pohodlné. Ťažký, ťažký terén, je to vidno, jak tam proste hrábeme to blato. Mm. To je čisto v zime, že bola zmrznutá zem minus 5 a proste 2 dni na to, jak sa to odmrzlo, sme išli jazdiť. Takže veci, čo v lete sa chodí, že s zavretými očami pomaly, tak v zime nám to dalo celkom zabrať. Toto je taká technická časť, kde musí človek vybalansovať, pomaličky získať momentum, dať sa na správnu stranu. Tam je problém, že tam není vlastne rozbeh a človek zatáča do strany, nevidieť na videu, tam ostrá zákruta. Hej, to je čisto tam taká zákruta. Rozbehnúť z tej zákruty. Toto sú také štrkové sekcie, tieto boli ešte ľahšie, ale tie ďalšie som vlastne nevyšiel, lebo som sa nevedel rozbehnúť. No tu není rozbeh, lebo tam za nami bola tá voda a tieto všetaké konáre a neviem čo, stromy. Ale nábezne, keby si napríklad hodím dvojku, trojku, tak to pomaly rozbehnem na tom štvrtak, keby to potiahol motor. A myslím si, že by som to vyšiel skôr ako na obečku. Je to možné, no. Ale v tej poslednej sekcii, neviem, či to bola táto, alebo ešte ďalšie. Ne, v tej ďalšej to bude. Toto som ešte išiel aj ja, len ja som sa potom bál, lebo nechcel som byť dolamaný. Alebo mať motorku dolamanú, tak som nešiel. Toto som dal, ale tak tiež nahranul, lebo na konci bola taká malá kolmica. A nedal som sa dozadu a nabúral som do toho vlastne predkom a ma to nadhodil. Našťastie to tá motorka zožrala. Toto bola tá sekcia, kde som vlastne sa nevedel rozbehnúť a bola tam taká metrová kolmica, tuto, jak som padol. A nevedel som ju proste výkonom prejsť. Dostali sme sa do poslednej časti, kde si ideme ukázať skôr také pomalšie, trialovejšie techniky. Napríklad, jak sa prehadzuje motorka cez nohu, ako sa chodí cez konár, cez palety a takéto veci po zadnom. Či sa dá učiť na elektrické motorke po zadnom, či tam nechýba tá spojka a tak ďalej. Takže sa dá preskakovať prekážky na elektrické motorky. Bo veľa ľudí ti povie, že však to je hovadina bez spojky, že nedá sa robiť nič, ne? Ne. A ja som si to tiež ináč myslel. Ja som to tiež dlho myslel, preto som to vlastne nechcel tú motorku voli tej spojke. Ale všetko, čo sme sa naučili jazdiť, tak si aj tak aplikovala. Všetko to, čo sme jazdili dovtedy na benzínových motorkách, tak
dokážeme aplikovať aj na tých elektrických motorkách. Aj bez spojky, takže... Tuto napríklad idem cez také drevo, asi takéto. Na bete, pohode. Tuto sa otáčam cez nohu, čo je akože technika... V podstate nie je to až také zložité, ak si ľudia myslia, akože veľa ľudí to nevie. Niekedy sa to zíde, keď si v lese a potrebuješ sa nevieš sa otočiť cez nohu, potrebuješ niečo prejsť, tak proste preprúžiš predok, dáš spojku, na jednotke sa vyhodíš a musíš rýchlo stlačiť zadnú brzdu, aby ti neuletela dopredu tá motorka. Ona vyskočí hore, tam už pekne si ju balansuješ a ju len prehodíš kam chceš. Veľa ľudí má problém púšťať spojku na motorke a brať to so spojkou. A nevedia toto urobiť, že budem vystrelím motorka do vzduchu, odfajčia blatník, alebo dajú moc málo spojku a padnem do boku, niekomu privali aj nohu, už sa to nežem nestalo, na benzín motorke. A je tam veľa faktorov, prečo to ľudia nevedia a boja sa to vlastne učiť na benzín motorkách. No a pozrieme, môžeme si pozrieť ďalej. Jasné. To stupňo. No. To... sa robí na tejto motorke. Ideme aj... Ono, tuto je vidieť, že na tej elektrike je to proste... Má človek väčší cit na tú zadnú brzdu a vie to podľa mňa ľahšie prehodiť, keďže tam není tá spojka, prevody, nič, tak jednoducho proste to vyhodí, vie to chytiť v ruke, lebo je to ľahké a vie to udržať, nevyletí mu to proste, keď náhodou sa mu šmykne ruka zo spojky alebo niečo, tak mu to nevyletí, lebo proste... Tam není zariadený prevod. No v podstate odpadne ti celý ten spojkový cit. Že ty vlastne, problém je aj s brzdou, že ty na benzínovej motorke potrebuješ dočiahnuť vždy zadnú brzdu a to sa ti proste stane, že ideš pozadno. A vždy musíš mať jednak jednu nohu na zadnej brzde, takže iba jednou vieš byť na zemi, takže ťa to vždy ťaha do ľavej strany. No. A ako náhle ti tá brzda odíde, že tá noha proste sa zlákneš a vyskočí ti, tak sa proste prekočíš. A na tej elektrike je jedno, kde tá motorka je, to je jak triálka, že jedno, kde je, ale vždy proste sa vieš za ňu postaviť, lebo je menšia a vieš proste brzdiť si zadnou brzdou. Takže, a vlastne učíš sa robiť len s plynom, dáš si väčší výkon a miesto spojky, to vlastne treba povedať, že tam sa dajú meniť režimy a keď si dáš ten väčší režim, tak tá motorka zo spodu má väčší výkon a to ti nahradí vlastne časti tú spojku. Samozrejme, keby si nejaký profík a robíš triálový pretek, tak potrebuješ mať tú preciznosť tej spojky a roztočiť flywheel a tak ďalej, jak sme sa bavili, ale pre bežného amatéra tuto môžete vidieť, že na bežné veci 3-4 palety, keď sa človek prejsť od zeme. Akože možno by som si viac trúfol na utrabiak na bete. Hej, že reálne... No, dá sa z toho aj ľahšie zoskočiť po mňa a nevedete, mám to z ruky. Takže aj pozadnom sa dá ľahšie učiť, tak, jak si ukazoval. A to si ešte spravíme potom osobitné video, jak sa učí pozadnom na utrabi. Tuto si prešiel cez taký vysunutý koreň. To je cez koreň. To prejdem aj ja, akože není to problém na benzíne, takto sa viem otáčať, to je taký flex. Ako reálne to moc neviem použiť v lese, lebo mi to skôr vyletí, ale... Aj toto je taký flex. A utrabi je to bezpečné, ako tam, hej, že potreboval som sa otočiť, tak som sa proste takto otočil, hej, že nemusíš ísť cez nohu, no. A tuto je taká sekcia, kde vlastne človek ide, že nejaký výjazd hore a potom hneď ide dole. A to, tu je vlastne problém ten, že tá motorka, ak je dlhšia, táto benzínová, tá veľká beta, tak proste ja som sa tam, dole som sa zasekol a nevedel som ísť to, čo je oproti mne, nevedel som to ísť hore, lebo som proste už bol moc ďaleko a potreboval by som sa, jak to vedia lepší chalaniči, lepšie jazdia, postaviť, vybalansovať si staticky a vystreliť. Hej, ja to proste neviem tak vybalansovať, takže... Na tejto konkrétnej sekcii. Alebo sa to dá tak spraviť, že to spustíš proste dole a hneď to napališ hore. No, dá sa to určite plinule nejakým spôsobom prejsť, ale dajme tomu, že sme s tým chceli podať, že možno na tej elektrike to je trocha jednoduchšie. Áno, lebo je kratšia, no. Je ľahšia, možno to aj lepšie, ľahšia s ním troška aj balancuje a troška to ľahšie prejsť, to sme tým chceli povedať. Jo. Dobre, takže video sme si prešli, teraz by sme na záver chceli povedať osobné názory a potom ešte povedať nakoniec, že čo sa vlastne oplatí pre bežného človeka, nejakého, čo má 30 rokov, 40 a chce začať jazdiť enduro, alebo sa proste už nevládza a chce stíhať s inými. Ty blázne. Čo tu jazdíš? To si... Kde si? Kam si sa skryl? Ty kokos. Dva. Dobre, ideme na to. No, takže
Čo hovoríš teda ty, lebo však ty si jazdil, kedysi si mal dvojtak, nie? Keď si mal 14-15 rokov, no, si mal 85-ku. Tá mala výkon, že nič, Simpson, a potom to vystrelilo, ne? Takže tam nebola žiadna plynulosť výkonu. To bola motorka, na ktorej sa človek naučí jazdiť, lebo tam musí fakt precízne robiť so spojkou, precízne robiť s výkonom, lebo ono to má výkon, no, jak proste Simpson na spodku, a zrazu to má takú krivku, že to ide jak 250-ka, alebo ja neviem, proste je to, má to 30 koní, takže je to veľmi slušné na to, aby vám to vytrhlo ruky, a je to veľmi ostré, proste v tom rozmedzi 500 otáčok, to takúto krivku proste hore to má. Tak na naučenie je to perfektné, len keď máš 15 a rozbiješ sa, tak ťa mama zoberie do nemocnice a mesiac od teba stará. No? Nemusíte potom ísť do školy, len, máte voľno, však je to super. Len čo taký človek jak ja, že má 30, začína jazdiť, alebo 40 alebo 50 a teraz kokos, ja nemôžem si dovoliť dneska sa večer rozbiť a zajtra poviem čo šéfovi, že dobre, raz mu to môžem povedať, ale 10 krát mu to poviem, že som dolamaný z motoriek, že sa mi budú smiať do piči. Šéfe, nedojdem dnesko do roboty. Takže toto som chcel tým povedať ako subjektívne. Jazdil som aj benzínovú motorku, aj štvortak, aj dvojtak. Mal som aj triálku, na ktorej som sa podstatne dobre naučil jazdiť. Akože triálové skilly som preniesol potom na ten benzín. Ale aj tak sa cítim najkomfortnejšie na útraby. Lebo proste veľkosťou je to asi jak triálka, plynulosťou je to asi jak bicykel, plynovo je to jak neviem kokosť, jak niečo unikátne, že nemá to spojku. A musím si zaklopať, ale vždy som sa vedel na tom zachrániť. Je to zvláštna kombinácia dobrých faktorov. Je to také, je to unikátne svojím spôsobom, že nič také doteraz som zvláštne nejazdil vo svojom živote. No dobrá, čo povieš na fun faktor, že v podstate ako zase jedna vec je, že mám to 3 mesiace, bavilo ma to, aj baví, ale zasa občas potrebujem vyťahnuť nejaký benzín a naložiť tomu a počuť ten zvuk a na ten výkon idem stovkou dám a ešte to furt ide a tomto sa mi zase tá beta ľúbila, že je to taká zmena, že však človek potrebuje vždy zmenu a neviem, či by som si vedel predstaviť nemať benzínovú motorku endurovú. Ja som bol vždy zástanca skorej dvojtaktov a keď to viem porovnať so nejakým štyrtaktom, ten fun faktor, tak mňa osobne ten štyrtak nejak neoslovil. A na tom útrabičku sa cítim výrazne lepšie, lebo mi to skorej pripomína zvukovo. No to tak zvláštne proste tak to zvláštne piští, keď to ide. Musíte si to vyskúšať proste, aby ste počuli ten zvuk. A dá sa nastaviť ten režim, teda, jak spomínal Rastia predtým, a má to taký ostrý záber proste, jak nejaká 300-ka zo spodu, proste hneď to viete vypáliť zakruty. Ale nie je to také, proste, ten štyrek mi pripadne taký pomalený. Tak jak ty? No. Takže určite treba mať podľa mňa, keď máte možnosť, tak aj benzínovú motorku, za mňa teda dvojtakt, ale aj útrabičky, lebo každá motorka je určitým spôsobom špecifická, ale není to tak, že jak si niekto myslí, že je to proste nuda, že nemáte na spojku, bez zvuku, bez niečoho. Proste velice sa dobre dá narábať s tým útrabičkom, teda s tou elektrickou motorkou. A je to fakt veľký potenciál fun faktoru, skokov aj... Však dobre, no a nepredávaj to toľko. Ty si taký obchodník, furt niečo predávaš. Áno, ja som z toho nadšený, lebo ja to mám 350 teraz mám kilometrov a prešiel som z tej bety. Áno, ty si ešte v tom štádiu nadšenia, no. Viem, ale čo... ja som bol tiež nadšený a furt som chodil jazdiť a akože, ak sa idem s niekým niekde naháňať a potrebujem byť dobrý, tak potrebujem mať útraby, lebo ako, hej, že úprimne potrebujem trošku čitovať a príde mi to trošku jak podvádzanie, ale teraz posledný krát, čo som bol jazdiť párkrát, aj kvôli tomuto videu, aj všeobecne som fakt si preferoval betu, lebo chýbal mi trošku ten zvuk benzínu, tá vôňa štvrtaktu a ten priebeh, proste tá plynulosť, keď tomu najbeš proste, ja neviem, 50-ka na trojke, tak ťa to potiahne, ty kokos, ten veľký štvrtak, je to kladivo predsa len, takže... Má to niečo do seba, určite. Je to všetko pekné, ale je to ťažkopádne a má to taký istý zvuk stále a ten istý priebeh nudný. Takisto to zabera, proste nedá sa s tým robiť čiliaké kúsky len tak, napredné, nazadné, hocikedy. Ja som sa dá, len musíš to vedieť. Pozri nejakého Jarvisa. Znieš, ako z každého profík. Áno, pozrite sa na Jarvisa. Ale čo musel preto živote spraviť, ako jazdil, aby bol jak Jarvis. Aby ste boli jak Jarvis. Ako niekto si môže povedať, že to sú amatéri, že ty nech jazdia aj na koni, ale problém je, že väčšina ľudí sú amatéri. Že ak nerobíme to profesionálne, nenarodili sme sa s tým, takže je to naše hobby, baví nás to, lebo proste pol robota cez víkend, zoberieme pivo do ruky a ideme sa proste vyblázniť. A keď človek sa nemusí starať o vzduchový filter, o oleje, o zábehy, o hlúposti,
vie to nabiť, má dojazd 50 km, čo kokos stačí na celý deň pivného jazdenia niekde na nejaké dráhe. Jasne, však ako keď najdete oni takto po rovinke, po poli, obmedzovače, tak to proste to utrabí tá elektrika v lese napríklad, alebo niekde na nejakej, ak, vy, ak ste videli vo videu na takýchto veciach, proste fakt, že 3 hodiny si odjazdím na tom a idem spokojne domov na tom. Nepôjdeš na tom asi niekde, že výlet, že z Bratislavy sú Dunajské stredy? Určite žiadny výlet, proste treba mať auto, vyviesť si to na, jak motocrossom auto, dá sa to vyviesť na určité miesto, vyložiť si to, to som chcel ešte povedať, veľmi ľahko sa to nakladá, dá sa vyťahnuť batéria, má to tej 70 kg, keď tam je batéria, má to 92, ale aj tak je to strašne malé, spratné, ja to zmestím do Berlinga, čo by som betu ani zďaleka nezmestil. Mne sa to podarilo ručne naložiť bez rampy, ja som chytil predné tlmiče sám, aj s batériou vnútri, takto som to naložil predok a potom pekne zádok som vyhodil, takže dá sa to naložiť aj ručne bez rampy. Aj... Nakladne super a viete, čo by som podotkol, že musíte doťahovať furt reťaz, tam bez kružková. Reťaz, no máme tam bez okružkové reťaze, lebo tie okružkové. Nekupujte si to, keď nemusíte. Tie okružkové majú trošku väčší odpor, tie gumičky. Tak šaj sa na elektriky dáva, všetko je jak Tesla, všetko je odpore, takže tam treba mať všetko najtenšie gumy, najmenšie reťaze a tá reťaz proste sa vyťahava, jak na motokrose. Má to veľký krúťak zo spodu, robím na tom furt vilička a jednoducho. Každú druhú jazdu doťahujem. Ale nič nerobíš, len doťahuješ. Nič nerobím zatiaľ. No. Ale nič sa nemusíš starať, len občas keď padneš, tak sa ti skrivia vpredok a reťaz. Ďalšie klasika, niečo sa poláme, no, ale to je štandardne na každej motorke. Z AliExpressu kúpiš za 30 objednáte, za 2 týždne to máte a no. Čo? Jazdne. Dobre, a čo taký Starkvark, lebo však všetci ti povedia, že tak na čo utrabí, na čo mať hovadinu, ne, pre deti, prečo nechceš mať poriadnu motorku za 14 000? Je to ťažkopádna, ťažká motorka elektrická, ktorá nemá spojku. A to ide, má to veľa nevýhod elektrické motorky a zároveň proste, pokiaľ sa dá jazdiť napríklad na motokrysových trasách, na ktorých to je určené, tak prečo by som nejazdil na benzíne, ktorý stojí menej, má zvuk a dá sa to normálne jazdiť, na čo by som potreboval nejakú elektrickú motorku, ktorá stojí 13 000, nemá zvuk a čo mi robíš? Asi veľa hovorím, čo? Hovorím. To je dobrá vec, ty vole. No nič, proste som to chcel zhrnúť, že na čo by som si kúpal 3000 elektrickú motorku, ktorá ničom nevyniká, ani v lese, utrabí aspoň nika v lese. Vieš na čo? Keď chceš sobotu ísť jazdiť na motocross, tak ti tam budú nadávať všetci, čo mamičky? Tam bývajú. Áno, mamičky a všetci, lebo jazdíš na posledných dráhach, čo tu ostali, trošku tomu podržíš, ako koľko po celom týždni sa potrebuješ niekde vyblázniť, ne? Áno, a prvú vec, čo tam niekto dojde, hneď, že hneď už je problém. Takže, OK, to je jediný vlastne dôvod, prečo by som na motokrose mal elektriku. Ja nevidím reálne iný dôvod, na čo by to bolo dobré. Je to drahé. Je to proste drahé strašne. Je to moderné, nové, nikto nevie, čo tam, či to je servisovateľné. A jediné to nehučí. A aj tak to nemá spojku, není to aplikovateľné. Tých 80 koní to má, ale čo, aj akurát sa na tom zabije človek niekde. Takže toto pre mňa není cesta. Pre mňa to utrabie unikátne práve tou váhou. Že... Váhou, hravosťou a v podstate... Aj tým menším výkonom, lebo áno, človek si myslí, že potrebuješ 350-ku, ne? Má 19 rokov a kúpi si 450-ku. Ale väčšina ľudí nevie ukorigovanie 125-ku. Takže každý si myslí, že 400 padina. A práve to je plná ten problém, že veľa ľudí si kúpe veľké objemy. Áno. A potom dostávajú flameouty, proste nevedia to nadávkovať, sú ťažkopádne tie veľké objemy. Kupujte menšie objemy a podporujte hlavne dvojtakty. Náš kamarát Filip, čau, čo jazdí motocross minimálne 10 rokov, tak furt je na 250-ke štvortakte. A stále mi povie, že on nebude mať 450-ku, lebo ešte sa na to necíti. Takže niečo na tom bude, že je tá krása v tom menšom výkone. Vlastne vieš využiť celý plyn. Áno, viete využiť celý plyn. Nemusíš sa obmedzovať, že á, pozor, zabijem na to. Není to také proste aj ucukané nevyťahá vás to proste za ruky. Za chvíľu vás to proste nevyťahá za ruky. Tie menšie objemy... Ale v tomto je náš dobrá aj tá beta, čo mám. Tá je tak plynulá, že keď beta, jazdím, tak ma nevyťaháva. To sa mi stávalo na dvojtakte, že som proste išiel a furt som mal pocit, že mám... Proste musel som lepšie chodiť rukami, aby som mal pumpu aj v rukách, ale... Hlavne na tapečkách, tie sú strašne silné na spodku. No, ale toto beta je celkom príjemná, ale tak stále elektrika je to. Dám plný, kokos na tom štrku a OK, no tak ide to niečo, ale... Ale ono to má taký zázračný výkon, že ja som si tiež myslel, že to bude slabé, ale ono to má taký zázračný výkon, že proste držíte tom plný a akurát to je proste na udržanie. Máš tam zázračnú takúto rozetu vzadu, takže to je to asi, že to máš tak sprevodované, že... A potom ide 60, až plný a ide 62, hej, takže... Ale to až zase není. Do tých 70 to ide, ale... Ďalšom videu, aby potom to už moc nejde, no. Na poli, keď pôjdeme, tak ja tam zaradím tú trojku na tej bete a potom ty už neviem, kde ostaneš, takže... Áno, a potom ťa tam budem vidieť, ak si tam sa ti točí koleso a si tam rozbitý niekde. Sa mi to stalo, som na dvojtakte išiel, som sa učil pozadnú až 40-ke, samozrejme mi ušla brzda a som sa vyhondil, takže bohužiaľ. No. Na tej elektrike
som sa za 3 týždne naučil jazdiť po zadnom. Čo sa učím na triálke rok, ty kokos, tak na trike som chytil zadnú brzdu, dal som si nohy na zem, šúchal som sa po zemi, jak retardíňo. Sme videli vo videu. Jak sme videli a odrazu, kokos, dám nohu jednu na stupačku, druhú nohu a do piči, čo ono to ide, po zadnom, úplne pohode, takže je to akože... Človek je už aj predsa aj viacej z detstva zvyknutý, aké nejazde na motorke predtým na ten cit v rukách. No, je to úplne iné. Človek pracuje celý deň s rukami a má v tom cit a na nohe máte veľkú motocrossovú botu, aby ste nemali zlomený kotník a jak chcete proste sa učiť, musíte chodiť v botách, jak som bol ja. A ja viem, o čom hovorím, lebo ja som tak aj dopadol. Mal som boty, lebo som chcel cit mať. Chcel som mať cit a skončil som po zadnom, už minimálne 3 krát som skončil na zemi. Na benzín motorke. Na tomto utrabičku do polohy takto, lebo na bicykli po zadnom do polohy takto, hneď tu 10 hodín tu mám a chodím na halus je to, že si nastaviš rekuperáciu motorom, dáš si to na nejaký režim. Aj keď ti brzda proste odíde alebo niečo náhodou, tak proste tá rekuperácia, vie sa to spraviť jak dvojtakt, že proste to nemá rekuperáciu, že to ide proste fuk na zotrvačnosť na motore, ale vie sa to spraviť jak štvor, takže pustíš plyn a proste ťa to hodí naspäť, no, ak ťažký štvor, tak je 690. Takže ešte chceme natočiť do budúcna veľa videí, takže určite nám nezabudnite dať subscribe, like, všetko, však robíme to pre vás. Tento kanál len začína, rozbiehame to, chceme fakt tento rok tomu dať, chceme porovnať všetko so všetkým. Keď bude nová Talaria Dragon, určite kupujeme, porovnávame. Určite nejaké náhradné diely, kolesa ladené, proste všetko, tlmiče, ak sa rozoberajú. Najbližšie chceme asi robiť porovnanie bicyklu a elektrické motorky. A neviem, možno ty si kúpiš dvojtak, spravíme nejakú porovnanie s dvojtaktom. V lete chceme robiť nejaké videá, výlety na turistických motorkách, na Tenerečkách, po Európe, po Albánsku, Bosne. Takže máte sa na čo tešiť, určite nás subscribeujte. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau, zrednek.